Do piče skurvenej. Kokot skurvený. Nie! To čo je? To kam kopol? Videl si to? Som tu! Ahoj, malý muž. Maťo, Dobre, tak vypínam. vieš, čo by si mohol spraviť? Maťo, ty sa nesmej, mne napíšu z tvojho smiechu, ty kokot, Maťo, nie je zle. Kokot, ale chytil som ho. Koľko ich tam bude, ty kokot? Ja by som mal byť normálne chirurg. Si chirurg. Nie je zle. Ty kokot! Čo spravil teraz? Čo to je? Čo ja viem? Počkaj, to chcem! A dívaj sa. Ja ťa rozjebem nožom a normálne ti tu naporcujem, ty kokot. Ten kokot ma normálne trafil 3-krát po sebe. Čo ti jebe? Čakaj. To sme mali ináč spraviť asi, to by tu nemalo byť asi. Ty kokot skurvený! Tebe jeblo? Uhni do piče, ty sloniča vyjebané z tej cesty. Ty kokot! Ale choďte mi do piče, ty kokot! Kartalas Jurukus Fulukus. Počúvate píčovina. Si jebnutý? Vidíš to? To čo je? Ty kokot! Ty kokot, chápeš? Jednu jedinú vetu ti chcem povedať. Drž piču, zase mi tak kokot. Vidíš to? Čo ti jebe, tak to je aká pičovina. Do piče skurvenej. Dívajte sa ľudia, niečo vám ukážem, okej? Dobre, držíme piču, dobre? Jebme na to. Chápeš to? Čo? A dívaj sa. Hej. Už začalo, nie? Trapný kokot, idiot retardovaný. Ďalka je kokot. Kurvo, ja pierdolę! Zamknij mordę, kurwo! Mamku!
Počúvaj, to je sila jak kokot. Mám jak spraviť? Nie, to je zle, normálne kúkať. Jak ešte raz? Nie je zle. Niekoho priebem za to, neboj sa nič. Eg erdi dagrcha. Do piče, proste, choď už domov, ty kokotko. To fakt? Niekedy to vyskúšam, pohodička. Počkaj, to chcem! Eg erdi dagrcha. Skoro ma odjebalo. Prosím! Nie, to je zle, normálne kúkať. Drž piču, Maťo. Ty si fakt kokodáko. Ty si jednotý. Ty koko, toto je proste raketa, chápeš? Toto je proste raketa. Ty koko, že to je čo? Pierdolę, kurwa mać! Držeš pičentu i zamknij mordę! Jak ešte raz? Neviem, či to vysvetliť, ty kokot! No tak toto nie, haha, tak toto nie, to vydrž. Ja len jednu vetu ti poviem. Nepôjdem nikam. A dívaj sa. Nie! Moriak! To je kokot. To je kokot robota. Bacha pes! Chcel by som sa obklopiť zvieratami, pretože to ťa nikdy nesklame. To ťa nikdy nezradí. Pes ti proste zlomí srdce len raz, chápeš? To je kokot! Dong! Bam! Nie, to je zle, normálne kúkať. Mňa to bolí. Fakt ma to bolí. To čo je? Ale chodte mi do piče, ty kokot! Čo to je? Teraz som to otvoril, kámo, teraz.